kto je pre teba tvoj pravý partner? S kým to má výjsť? Tak toto je téma dnešného videjka. A samozrejme, toto videjko môže pozrieť niekto, kto je vo vzťahu a kto sa pýta sám seba, že či ten partner, partnerka, s kým je skutočne ten pravý. Ja by som chcela povedať, že toto videjko v úplnom kompletnom znení alebo v kompletnej podobe bude dostupné v skupinke Tarot srdcom, ktorá je uzavretá skupinka na Facebooku, a ak už toto videjko pozeráš v tejto skupinke, tak ťa tu veľmi pekne vítam a verím, že toto videjko s tebou bude ladiť. Mám tu aj kartičky, ktoré budem ťahať, takže sa na to veľmi teším. A samozrejme v tejto časti už toto videjko ako keby zastavujem, strihám a v kompletnej verzii bude prístupné pre členov skupinky Tarot srdcom. No, ak máš záujem, tak daj áno do komentára.